Dnes je to presne 20 rokov, čo sa na Slovensku uskutočnila historicky prvá transplantácia kostnej drene u dieťaťa. Zachránila mu život. Nám sa túto pacientku podarilo nájsť. Tým, ktorý ju pred 20 rokmi ošetroval v takmer kompletnom zložení, vraj dodnes pôsobí v detskej fakultnej nemocnici v Bratislave. Písal sa rok 1995 a za týmito dverami prebehla vôbec prvá slovenská detská transplantácia kostnej drene. Niekto musel byť prvý a boli to práve rodičia 8-ročnej Danky, ktorí sa rozhodli dať dôveru našim slovenským lekárkam. 20 rokov po transplantácii je z Danky zdravá mamička zdravého dieťatka. Ochorela som ako 4-ročná. Zistili, že mám leukémiu. Podávali chemoterapie 2 roky. Povedali, že už chemoterapia nezabere, že už je možná len transplantácia kostnej drene. A 20. novembra ma transplantovali. Som oslavovala aj narodeniny na transplantácii. Keďže bola prvá, my sme za tú pacientku všetci, čo sme okolo toho robili, skoro za ňu dýchali. Nechali jej dokonca vyrobiť sterilnú tortu a jej fotografia, tak ako historická fotografia celého tímu, dodnes dobí nástenku oddelenia. To mala práve vtedy narodeniny, dali sme jej sterilnú tortu. Transplantácia kostnej drene mi jednoznačne zachránila život. Do dnešného dňa im ďakujeme. My sme ako jedna veľká rodina, čiže sme sledovali jej vývoj, jej prvé lásky, jej ďalšie lásky, potom svadba. Nielen s Dankou, ale aj s ďalšími pacientami je dnes niečo ako rodina. Ja som tu prežil veľkú časť svojho života, bol som tu 2 roky. Dnes 14-ročný Samuel sa znovu narodil pred 5 rokmi, keď mu kostnú dreň darovala jeho vtedy ešte maličká sestrička. A mám ju veľmi rád a teším sa, že vlastne môžem tu stáť a bez toho, aby som ležal tam, kde som ležal predtým. Transplantácia pomohla aj tomuto 3-ročnému dievčatku. Prestala aj pracovať kostná dreň. Je to veľký strach, aj boj, ale pomôže to. Kým v začiatkoch sa tu robilo 4 až 5 transplantácií ročne, dnes je to 20 až 30 za jeden rok. Stojíme na pôde európskeho pracoviska, ktoré poskytuje ten najvyšší štandard. Transplantáciu nerobia len pri leukémii, ale aj pri ďalších diagnózach či vrodenej poruche imunitného systému. Momentálne teraz na transplantačke máme 2-mesačné babätko. Práve v Bratislavskej detskej fakultnej nemocnici prebieha cez víkend veľká konferencia európskych expertov na túto tému, aby lekári z tohoto oddelenia mohli sledovať šťastné osudy aj svojich ďalších malých pacientov. Takže toto je náš jeden príbeh, ktorý nenapíše žiadna spisovateľka. Diana Pavlisová, Barbora Janošová, televízia JOJ.